hra Martič. Vedie 5-4 v druhom sete. It's 5 games to 4. Second set. Hra, set, zápas, Martič. 6-4, 6-4, 6-4, 6-4. Tak bolo to super, bolo tu veľmi veľa ľudí, ktorí sa ma snažili povzbudiť a je mi ľúto, že som to nedokázala vyhrať dneska. A čo ja viem, hralo sa mi tak, bola som tak zviazaná, neviem, ešte nepoznateľnou nervozitou, ktorú som ešte fakt nezažila nikdy, takže som sa nevedela v prvom sete dostatočne udržať vo výmene, ale jediné, čo mi v prvom sete chýbalo, bol ten jeden break, čo som hneď prehrala na začiatku, takže tam to bolo skôr o servise a v druhom sete, keď som ten servis veľmi potrebovala, keď už som je breakla späť, tak som si nevyhrala ani jeden, takže treba sa poučiť z chýb a dúfam, že na budúci rok už dokážem vyhrať to prvé kolo. Keď porovnáš túto Martičovú s hráčkami, s ktorými sa stretávaš na okruhu ITF, v čom bol najväčší rozdiel? Tak, tieto hráčky, no docela mala lepší servis, ale dalo sa to, začala som to chytať až v druhom sete, v polke druhého setu, čo je dosť smutné. Ale tieto hráčky vedia využiť tie šance, keď juniorky spravia nejakú sprostú chybu, keď majú na game, tak tieto hráčky proste vedia, že to musia rozohrať a potom ukončia, lebo teraz som mala 40-15 a v podstate som si to prehrala sama vlastnými chybami, také detské chyby som spravila.